Takže to je môj bike a je to Propane T. Čaute, vítajte pri dnešnom videu. Toto video bude pre Maťa veľmi špeciálne, pretože ide o... New Bike Day! Yes, tak poďte to s nami rozbaliť. Takže tu je Maťov nový bike a ideme si ho hodiť do stojanu. Yes. Takže bike sme si dali do nášho stojanu a ideme si ho pekne odbaliť a zmontovať. Musím mať nožnice. Lebo to tam ešte... Ja nie. Dobre. Jedno. Jedničko. Jedničky. Takže hlásime sa vám opäť. Bike máme postavaný, skompletizovaný, všetko sme nahodili. Budeme dávať nové gripy, budeme meniť brzdy, budeme dávať polep. Zadné koleso, keďže má Maťo na 27,5 a my spravíme muleta a dozadu dáme 26. Takže ako prvé si nahodíme polepy. Fóliu máme nalepenú, za nás to vyzerá mega brutálne. Polepili sme celý bike, že Maťo? Takže nám kľudne dajte do komentov, ako sa vám fólia páči. Takže ideme si teraz vymeniť gripy. Môžeš ich dať dolu. Utiahneme šrobiky. Takže my už sme si odmontovali páčky. Ideme teraz odmontovať celé brzdy a nahodíme tam tieto Shimano SLisa 4-piesty. Takže brzdy už máme nahodené. A teraz si ukážeme pár detailnejších záberov na bike. At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them speak. It's only Monday. Negotiations breaking down. See those leaders start to frown. It's sword and gun day. Tomorrow never comes until it's too late. Come with it. Come with it. Could be sitting, taking lunch. The news will hit. Takže toto je koniec videa. Dúfame, že sa vám video páčilo. Nezabudnite nám dať like, koment, odber a
Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Čaute.